to skončilo, že som mal zase pravdu v celom rozsahu. Kiska, ktorý hovorí o zvyšovaní dôveryhodnosti justície, ani sa len nepýta pani predsedničky Švecovej, prečo robila politický meeting Smeru v budove Najvyššieho súdu. Tomu vyhovuje, takto zvyšujú dôveryhodnosť. No a my dneska vysielame o 21:45 reláciu takže tak naživo a budeme hovoriť o justícii, o súdnictve, o rôznych prípadoch. A od vás by som vás poprosil, keby ktokoľvek zavoláte na linku 02 Bratislavskú 33 32 99 97, tu je napísaná, a necháte nám odkaz, čo si myslíte o súdnictve, súdoch, súdcoch, exekútoroch, čokoľvek o justícii, v akom stave je na Slovensku. Zavoláte, tam je nejaký záznamník, nechajte nám odkaz, alebo nahrajte takto na video a pošlite na adresu info@takžetak.sk. A večer dneska v živom vysielaní si to pozrieme, zostávajú nám 2 hodiny do vysielania. Ak máte a chcete prispieť nejakým príspevkom do relácie, tak to nám môžete nechať. Tu na 2 skutočne juristutky Smeru na požiadavku politikov rušia Senát, disciplinárne stíhajú a prenasledujú. Takže tak. A keď jej ponúkli funkciu jednej aj druhej juristutke, tak rýchlo stiahli žaloby späť. Tak nie je to juristúcia.